Volám sa Patrik Straňák, hrám za U12 a hrám stopera. Patrik, máš za sebou tréning s prvým tímom AS Trenčín. Ako ťa to bavilo, aké to bolo, čo ste absolvovali? Dobre, robili sme prihrávky, spravili sme si rozcvičku a bavilo ma to ešte. Za svojho patróna v tíme si si vybral Jakuba Paura, prečo? Lebo má dobré kľúčky, nahrávku aj strelbu. Čo sa ti najviac na tom tréningu páčilo? Tie prihrávky. Takže ešte raz ti ďakujeme a gratulujeme. Tak Paťo sa v uplynulom dobi veľmi výrazne zlepšil a vo všetkých dimenziách, od psychických, to znamená, že stal sa vodcom tímu a až po nejaké technicko-rýchlostné dynamické vlastnosti. Vo všetkých dimenziách sa vylepšil a tým pádom sa stal hráčom, ktorý si zaslúžil byť hráčom mesiaca a si myslím, že ten jeho prístup k futbalu, k jeho nadšenie, k hre a zároveň poctivosť a disciplína v tréningu a v zápasoch ho predurčujú na to byť vodcovskou osobnosťou a dosiahnuť ako hráč veľmi veľa. Ahoj Paťo, dopočul som sa od Kubyho Paura, že si veľmi šikovný futbalista, tak ťa chcem len pozdraviť, zaželať ti, nech v tom stále ďalej pokračuješ a nech sa ti darí a nech to dotiahneš čo najďalej. Držím ti palce.